Medovinárstvo Apimed otvorilo v Dolnej Krupej nový areál Medolandia, svet medoviny, medu a vône ruží. Architektonickou dominantou Medolandie je vila Apimed, nové reprezentatívne sídlo spoločnosti s predajňou, dobovou reštauráciou a degustačno-prezentačnými priestormi. V štýlových priestoroch medovinotéky si okrem svetovo oceňovaných medovín môžete zakúpiť široký sortiment medov, včelých produktov a kozmetiky. Doprajte potešenie sebe aj svojim blízkym formou originálneho darčeka. Historické 200-ročné priestory reštaurácie Mária Henrieta sú pomenované po svetoznámej ružiarke Márii Henriete Chotekovej. Príďte si oddychnúť do tichého prostredia Beethovenovej sonáty Mesačného svitu a vychutnajte si špeciality, ktoré nikde inde nenájdete. Dominantou degustačnej miestnosti Ambrosianum je veľký včelí plást visiaci nad hlavami degustujúcich návštevníkov. Steny obložené prírodnou drevenou korenicou dotvárajú príjemnú atmosféru včelieho úľa. Výnimočné chvíle tu zažijete v spoločnosti vašich priateľov pri degustácii tých najlepších medovín. Súčasťou degustácie je aj prehliadka medovej veže s prezentáciou medzinárodných ocenení získaných za medovinu. Určite si nenechajte ujsť prekvapenie, ktorým je najväčšia medová kvapka na svete. V okúzľujúcich priestoroch salónika ružovej grófky si môžete oddychnúť v úzkom kruhu vašich najbližších či pozvať obchodných partnerov na biznis rokovania pri okrúhlom stole. Jedinečnú atmosféru ešte umocní medovina vyrobená z lupeňov ruží, medový destilát Tisícročná včela alebo medový aperitív Ambrózia. Pravé poklady sa ukrývajú v podzemí, kde sa ocitnete v štýlovej degustačnej pivnici s výhľadom do barikovej pivnice, naplnenej dubovými a barikovými sudmi. V barikovej pivnici si môžete vychutnať medoviny v čarovnej atmosfére priamo z veľkých dubových sudov. Privátnu degustáciu môžete zažiť v podzemnom archíve fliaš s prekrásnou rotundou uprostred. Pre archiváciu vami vybraných medovín je k dispozícii prenájom archívnej kóje. Odmenou je zľavnené vstupné pri objednaní degustácie v archíve pre vás, vašu rodinu a priateľov či pre obchodných partnerov. Po gurmánskom zážitku dobre padne prechádzka nádherným rozáriom, v ktorom už teraz nájdete viac než 1000 ruží. Z nich najväčšie zastúpenie má ruža Rosengräfin Marie Henriette, pomenovaná po ružovej grófke. To všetko zažijete v Medolandii, na mieste, kde sa poctivá včelárska práca snúbi s láskou, vášňou a úctou k včelárstvu, jednému z najstarších remesiel na svete. Medolandia je pre vás to najlepšie miesto pre zážitkové degustácie, rodinné oslavy či posedenia s blízkymi a priateľmi. Firemné školenia, konferencie a workshopy si môžete naplno vychutnať v konferenčnej miestnosti. K dispozícii je oddychová zóna a terasa s výhľadom na Malé Karpaty. Tešíme sa na vašu návštevu.
Dolná Krupá, lemovaná úrodnými poliami a malebnými kopcami Malých Karpát, je pre svoje pestré dedičstvo známa ďaleko za hranicami regiónu. Tunajší klasicistický kaštiel, najvýznamnejšiu pamiatku v obci, v minulosti navštívil Ludwig van Beethoven. Dolnú Krupu preslávila aj známa záhrada grófky Márie Henriety Chotekovej, ktorá sa píšila viac ako 5 000 ruží, známymi ako severokrajné ruže Nordland Rose. Tradíciu pripomína mnoho týchto kvetov vysadených v okolí kaštieľa i v samotnej obci. Okrem odkazov histórie tu však môžete objaviť aj čosi iné. Rodinné medovinárstvo Apimed. Vzniku Apimedu predchádzal dlhoročný chov včelstiev. Manželia Kudláčovci s nadšením nadviazali na tradíciu našich predkov a vyrábajú nápoj, v ktorom sa snúbi to najlepšie z pestrej palety slovenského medu, bylina korenín. Ponúkajú aj široký sortiment medov, ktoré popri vlastnej produkcii nakupujú od overených včelárov. Základnou filozofiou výroby medoviny Apimed je výroba odrodových medovín, odlíšených len druhom medu, z ktorého sú vyrobené. Medovinárstvo Apimed je tak jediným výrobcom v regióne Strednej Európy, ktoré vyrába medovinu podľa druhu medu, podobne ako vinári robia víno z odrody hrozna. Dokonalá harmónia medu, bylina korenín priniesla trnavskej medovine zlato na najväčších svetových súťažiach Apimondia a Meize Cup. Významné svetové ocenenia získali aj ďalšie medoviny zo sortimentu firmy Apimed. V ponuke medovinárstva Apimed nájdete prémiovú radu 4 druhových medovín. Trnavská medovina je vyrobená z kvetového medu a jemne dochutená extraktom z bylín a korenín. Precízny výber medu a moderné technológie v medovine uchovávajú vzácne chuťové a buketné vlastnosti. Staroslovanská medovina svetlá je vyrobená podľa originálnej receptúry z agátového medu. Tento med je veľmi svetlej farby s príjemne lahodnou chuťou. Staroslovanská medovina tmavá je vyrobená z horského medu. Je tou pravou delikatesou pre všetkých, ktorí ocenia výnimočnosť chutí a vône medovicového medu. Originál slovenská medovina sa vyrába z najlepších druhov slovenského medu lipy, lesného medu a čiernej maliny. Výsledkom tohto dokonalého spojenia je čistý medový buket a opojná chuť. 5. medovinou je exkluzívna bariková medovina z agátového medu, zušľachtená dlhodobým ležaním v dubovom barikovom sude. Sortiment 8 druhov uzatvárajú medoviny s príchuťami šery, mandle a orecha. Sú vyrobené z kvetového medu a jemne dochutené prírodnými extraktmi. Medovina bola odpradávna považovaná za zdroj života, múdrosti, odvahy a sily a naši predkovia ju pili pri významných príležitostiach. Je tým pravým pre slávnostný stôl. Vynikajúco chutí s husacou alebo kačacou pečeňou, ale podáva sa aj k syrom a dezertom. Nápoj hodný kráľov dodá významným chvíľam ten správny punc. Vychutnávajme si ju po dúškoch, v ktorých precítime výnimočnosť okamihov. Medovina, čarovný nápoj, ktorého výrobné tajomstvo nám prezradila sama príroda.
Dolná Krupá, lemovaná úrodnými poliami a malebnými kopcami Malých Karpát, je pre svoje pestré dedičstvo známa ďaleko za hranicami regiónu. Tunajší klasicistický kaštiel, najvýznamnejšiu pamiatku v obci, v minulosti navštívil Ludwig van Beethoven. Dolnú Krupu preslávila aj známa záhrada grófky Márie Henriety Chotekovej, ktorá sa píšila viac ako 5 000 ruží, známymi ako severokrajné ruže Nordland Rose. Tradíciu pripomína mnoho týchto kvetov vysadených v okolí kaštieľa i v samotnej obci. Okrem odkazov histórie tu však môžete objaviť aj čosi iné. Rodinné medovinárstvo Apimed. Vzniku Apimedu predchádzal dlhoročný chov včelstiev. Manželia Kudláčovci s nadšením nadviazali na tradíciu našich predkov a vyrábajú nápoj, v ktorom sa snúbi to najlepšie z pestrej palety slovenského medu, bylina korenín. Ponúkajú aj široký sortiment medov, ktoré popri vlastnej produkcii nakupujú od overených včelárov. Základnou filozofiou výroby medoviny Apimed je výroba odrodových medovín, odlíšených len druhom medu, z ktorého sú vyrobené. Medovinárstvo Apimed je tak jediným výrobcom v regióne Strednej Európy, ktoré vyrába medovinu podľa druhu medu, podobne ako vinári robia víno z odrody hrozna. Dokonalá harmónia medu, bylina korenín priniesla trnavskej medovine zlato na najväčších svetových súťažiach Apimondia a Meize Cup. Významné svetové ocenenia získali aj ďalšie medoviny zo sortimentu firmy Apimed. V ponuke medovinárstva Apimed nájdete prémiovú radu 4 druhových medovín. Trnavská medovina je vyrobená z kvetového medu a jemne dochutená extraktom z bylín a korenín. Precízny výber medu a moderné technológie v medovine uchovávajú vzácne chuťové a buketné vlastnosti. Staroslovanská medovina svetlá je vyrobená podľa originálnej receptúry z agátového medu. Tento med je veľmi svetlej farby s príjemne lahodnou chuťou. Staroslovanská medovina tmavá je vyrobená z horského medu. Je tou pravou delikatesou pre všetkých, ktorí ocenia výnimočnosť chutí a vône medovicového medu. Originál slovenská medovina sa vyrába z najlepších druhov slovenského medu lipy, lesného medu a čiernej maliny. Výsledkom tohto dokonalého spojenia je čistý medový buket a opojná chuť. 5. medovinou je exkluzívna bariková medovina z agátového medu zušľachtená dlhodobým ležaním v dubovom barikovom sude. Sortiment 8 druhov uzatvárajú medoviny s príchuťami šery, mandle a orecha. Sú vyrobené z kvetového medu a jemne dochutené prírodnými extraktmi. Medovina bola odpradávna považovaná za zdroj života, múdrosti, odvahy a sily a naši predkovia ju pili pri významných príležitostiach. Je tým pravým pre slávnostný stôl. Vynikajúco chutí s husacou alebo kačacou pečeňou, ale podáva sa aj k syrom a dezertom. Nápoj hodný kráľov dodá významným chvíľam ten správny punc. Vychutnávajme si ju po dúškoch, v ktorých precítime výnimočnosť okamihov. Medovina, čarovný nápoj, ktorého výrobné tajomstvo nám prezradila sama príroda.